A babinka a také. Pozri kosť. Musíte hľadať, no vidíš. Mama, toto je tvoje. Ako ty vieš? Tak polož, ty hľadaj svoje. Dobre, ja hľadám svoje. No. No, hľadaj Pomôž to. Filipkovi. Kde je Kde to? Pomôžem ti? Tu je napísané Filipko, aha, tuto. Babinka nemá okuliare, takže To odbavuj postupne, Žakovka. Babinka. toto je moje. Wow! Tu je napísané, tu som videla meno. Tu je. Čas, mi to Filipko. No, tak mi to sem daj. On to nebude vedieť prečítať. Wow! Auč. No. Však otvor to. Ako je, že to nie je hračka, však to otvor. Aj pozri, koľko je to ešte balíkov, čo vystačíš. To čo je? Torba! To je Filipkové. Moje Filipko, kočára. Wow! Počkaj. Wow! Čo si to dostal? Aha, McQueenovská košela k tomu. A toto je tvoje. Není moje. Otváraj si láskavo svoje, dobre? Však teda vieš, ktoré meno Nevieš tam čítať? máš. Na čo otváraš všetky? Je môj. Aj to je tvoje, tam napísané Filipko. Čo si Filipko? Zase Filipko, no. Tam to môže byť Slavik. Čak. Čo Tak sa sa volá. Slavik. Čo to je? Ježiši? Čo si to dostal? O, tu máš to úcop. A to je tvoje? Však sa pozeraj, čítaj. Neviem. Kde je môj čas? Ale áno. Môj čas.